Ahojte, volám sa Barbara, som zakladateľka Gravifitu a rada by som vám povedala 5 dôležitých rád, ako sa pripraviť na pôrod. Prvá rada je, že by ste mali navštíviť predporodný kurz. V predporodnom kurze, ktorý vedie porodná asistentka, sa dozviete informácie úplne že z prvej ruky. Dozviete sa o tom, ak robí napríklad v pôrodnici, ako to v tej pôrodnici je. Čiže takú tú skutočnú realitu, aby vás niečo neprekvapilo, čo si myslím, že je veľmi dôležité. Takisto na tom predporodnom kurze sa môžete dozvieť o tom, čo vás tak povedané čaká a neminie, čiže možno nejaké plusy, výhody zase jednotlivých nemocníc, pôrodníc, pôrodníkov alebo nejakých tých možností, ktoré sa tam proste nejakým spôsobom dejú. Takisto by som vás veľmi rada upozornila, že ten predporodný kurz, ak ho vedie porodná asistentka, tak vám môže samozrejme, alebo teda mala by vám poskytnúť informácie o tom aj, ako správne dýchať pri pôrode, aké sú možnosti úľavových pôlôch. Čiže vôbec to nemusíte hľadať v nejakých knižkách alebo na internete, dozviete sa to všetko pod odborným dohľadom pôrodnej asistentky na predporodnom kurze. To, že navštívite predporodný kurz, vám môže veľmi pomôcť v tej psychike a v tom prežívaní toho celého pôrodu, lebo som presvedčená, že predporodný kurz vám môže dodať sebavedomie a takú tú istotu v tom, čo bude a nebude na tej pôrodnej sále a aj ako vy to budete prežívať, lebo psychika je veľmi dôležitá a tvorí až 70% úspechu pri samotnom pôrode. Ďalší bod, ktorý by som vám odporúčala, je miesto pôrodu, čiže vlastne výber nejakej pôrodnice. Ak ste možno z menšieho mesta, tak možno veľa možností na výber nemáte, lebo možno je u vás iba jedna, možno menšia, lokálnejšia pôrodnica. Zase naopak, ak ste z väčšieho miesta alebo mesta, tak môže byť v blízkosti alebo v danom meste možno aj 3-4 pôrodnice. A zase možno tiež veľmi sa neviete rozhodnúť, že čo a ako a do ktorej ísť. Odporúčala by som vám tú pôrodnicu si vybrať, možno aj na základe toho, či napríklad podporujú vzťah matka-dieťa, čiže bonding, či majú rooming in, či sú baby friendly, či tam môže byť celú dobu s vami napríklad vaša nejaká sprevádzajúca osoba pri pôrode, či možno poskytujú nejaké nadštandardné úkony a určite sa ísť tam pozrieť, robia sa tam tzv. Exkurzie a keď to vidíte, viete kam máte ísť, možno trošku spoznáte ten tým ľudí, ktorý tam je, tak tiež vás to môže trošku ukludniť a dodať tú istotu v tom, ako to bude alebo ako to nebude pri tom samotnom pôrode. Ďalšiu vec by som vám odporúčala, alebo moja ďalšia tretia rada je pôrodník. Pôrodníka môžete, nemusíte mať, to znamená, že si ho môžete alebo nemusíte zazmluvniť. U nás iba v niektorých nemocniciach je možné si zazmluvniť pôrodnú asistentku, takže skôr teda hovorím o pôrodníkovi na to zazmluvnenie. To, že tú osobu poznáte, máte možnosť sa s ním dohodnúť na nejakých veciach, možno čo preferujete, alebo čo by ste radi napríklad tesne po pôrode, a vám dodá opäť zase len tú istotu, bezpečie, možno pocit bezpečia, alebo len taký pocit kľudu, že som si niečo zabezpečila, že ho poznám a že som taká tým pádom kľudnejšia. Ak patrím k tým ženám, ktoré to potrebujú, tak určite je to tiež jedna z možností a určite pôrodník by vám mal sedieť, takže by som odporúčala, aby ste sa šli s ním stretnúť, porozprávať, povedať si nejaké veci a dať na ten prvý dojem z toho pôrodníka, keď tak sa teda dohodnúť alebo poprípade aj nedohodnúť a možno ísť za niekým iným. Moja štvrtá rada je, aby ste si vybrali, a môže vám to pomôcť pri pôrode, sprevádzajúcu osobu. Vaša sprevádzajúca osoba, asi najbližšie je vám samozrejme partner, takže veľakrát to býva ten partner, ale môže to byť vaša sestra, mama, možno aj nejaká kamarátka alebo aj svokra, stáva sa aj to, ale teda rozprávame sa momentálne, dajme tomu, že tá sprevádzajúca osoba je partner, najviac sa poznáte, najviac viete, čo možno nejakým spôsobom na vás platí, keď máte nejakú bolesť alebo nejaký nepokoj a tým pádom aj tá vaša sprevádzajúca osoba vám môže dodať takú istotu a kľud na samotnej pôrodnej sále, keď budete mať možno tie bolesti, keď vám nebude veľmi komfortne a tá osoba možno len pohľadom alebo pohmatom alebo nejakou vyslovene fyzickou aktivitou vám môže dopomôcť k vašej pohode na pôrodnej sále, takže aj vybrať si správne sprevádzajúcu osobu.
Moja posledná rada je ešte, aby ste, ak chcete, tak aby ste sa pripravili na ten pôrod aj rôznymi formami, buď teda psychicky, čo som už spomínala tým predporodným kurzom, ale aj fyzicky, to znamená aj nejakým napríklad cvičením alebo nejakými pomôckami. Pomôcky sú tu skutočne veľmi rôzne, cez napríklad pitie nejakých čajov, používanie aromaterapie, alebo homeopatík, alebo rôznych vaginálnych dilatačných balónikov, olejov na masáž hrádze. Skutočne je tu veľké množstvo, z čoho si môžete v dnešnej dobe vybrať, ale určite týchto 5 vecí, ktoré som povedala, si myslím, že sú veľmi dôležité, čiže ja by som ich ešte zopakovala. Čiže určite predporodný kurz, miesto pôrodu, čiže pôrodnica, pôrodník, chcem, nechcem, ale môže mať, a sprevádzajúca osoba a pomôcky. Verím, že toto video vám pomohlo sa trošku rozhodnúť a zistiť, čo možno by ste chceli, nechceli a vidíme sa v ďalšom. Ahojte!